Na rade sú pravidelné krátke správy. Vitajte. Začíname tragickou udalosťou. V Starej Pazove boli dnes pred obedom nájdené dve mŕtve obhorené telá v rodinnom dome na ulici Boračka číslo 5. Telá našiel sused, ktorý si všimol, že v dome niečo nie je v poriadku. Ten potvrdil, že ide o matku a syna. Žena mala 76 rokov a muž 56. Obete sa nachádzali v obývačke, zomreli udusením sa v dyme pri menšom lokálnom požiari, ktorý vznikol od horiacej cigarety, s ktorou pravdepodobne zaspal 56-ročný syn Jr. Na miesto činu prišli príslušníci polície a požiarníci zo Starej Pazovy a príslušníci oddelenia pre mimoriadne situácie Sriemska Mitrovica, ktorí vykonali dôkladnú obhliadku miesta. Pokračujeme s ďalšími správami. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s predstaviteľmi Rady rómskej národnostnej menšiny a blahoželal im k dnešnému Svetovému dňu Rómov a zároveň aj k 50. výročiu od konania prvého Svetového kongresu Rómov. Vyzdvihol význam zachovávania rómskeho jazyka a kultúry, ako aj zapájanie nezamestnaných Rómov do programu rekvalifikácie. To sú informácie, ktoré zverejnil tlačový servis prezidenta. Pri príležitosti tohto dňa podpredsednička vlády Zorana Michajlovičová počiarkla, že zapájanie príslušníkov rómskej národnosti do spoločnosti a zveľadenie ich postavenia prostredníctvom lepších podmienok bývania, vzdelávania, zamestnávania a poskytovania zdravotníckych služieb sú jednou z priorít srbskej vlády. Vláda prisľúbila Rómom podporu aj pri sčítaní obyvateľstva, aby bola ich evidencia v našej krajine čo najpresnejšia. Ostaneme pri téme sčítania obyvateľstva. Po prvotných nejasných predstavách o termíne už je rozhodnuté, že najbližšie sčítanie obyvateľstva domácnosti a bytov bude prebiehať v októbri na budúci rok. O ročnom odklade sa rozhodlo na základe aktuálnej situácie týkajúcej sa pandémie, ktorá proces sčítania obyvateľov zastavila aj v Nemecku, Írsku, Škótsku či Rumunsku. V našej krajine sa naposledy sčítanie konalo v roku 2011, kedy bolo zaregistrovaných okolo 7 200 000 občanov. Podľa údajov z Republikového štatistického ústavu v roku 2019 tento počet klesol pod 7 miliónov, čo sa stalo po prvýkrát po 53 rokoch. Premiérka Anna Brnabičová verejnosti predostrela novely zákona, ktoré si vyžadujú zmenu ústavy Srbska. Po rozhovoroch s predsedom republikového zhromaždenia Ivicom Dačičom a ministerkou spravodlivosti Majou Popovičovou zverejnila rozhodnutie o začiatku procedúry pre uvedené zmeny. Do 2 týždňov by sa mala uskutočniť schôdza výboru pre ústavné otázky a zákonodarstvo a naplánovaná je aj verejná rozprava v parlamente, do ktorej bude zapojená aj širšia verejnosť. V rámci tretieho balíka štátnej pomoci pre podnikateľov sa dnes začalo s vyplácaním polovice marcovej minimálnej mzdy. Ide okolo 16 000 dinárov, o ktoré prejavilo záujem viac ako 250 000 hospodárskych subjektov. Keďže v nich pracuje spolu okolo 1 140 000 zamestnancov, na osobitné účty zamestnávateľov bolo dnes vyplatených približne 17,5 miliardy dinárov. Minister financií Siniša Mali pripomenul, že aktuálne prebieha podávanie žiadosti na získanie finančnej pomoci, týka sa to vyplatenia polovice aprílovej mzdy a termín na prihlasovanie trvá do konca mesiaca. Nahliadneme na stránku COVID-19 RS. Aktuálne údaje za posledných 24 hodín. V Srbsku bolo testovaných 16 055 ľudí, z nich 3625 malo pozitívne výsledky a bohužiaľ 41 pacientov s touto diagnózou zomrelo. V Starej Pazove za posledný deň zaregistrovaných 41 nových prípadov nakazenia a aktuálne je v celej našej obci 847 aktívnych pacientov. Premiérka Anna Brnabičová oznámila, že zajtra bude zasadať krízový štáb, kde sa zhodnotí či aktuálna situácia a rozhodne sa, ako ďalej pokračovať, čo sa týka nariadení. Brnabičová takmer denne komunikuje so zdravotníckou časťou krízového štábu a zatiaľ je predčasné očakávať širšie uvoľnenie nariadení. Zajtra a v sobotu budú všetci osmaci v Srbsku riešiť skúšobný záverečný test, tzv. Malú maturu. Únia sindikátov osvetových pracovníkov Srbska viackrát poukazovala na to, že vzdelávanie v podmienkach pandémie značne ohrozilo rozsah získaných vedomostí a očakávaných výsledkov a podľa nich by sa zo záverečnej skúšky malých maturantov mal kombinovaný test vyradiť. To by značne odbremenilo nielen žiakov, ale aj učiteľov, ktorým je ťažko v týchto podmienkach realizovať adekvátne
prípravy na maturitnú skúšku. Z ministerstva školstva prisľúbili, že otázky na oficiálnych testoch budú ľahšie ako teraz na skúšobných a že pripravia len otázky zatvoreného typu, teda také, kde je potrebné z ponúknutých odpovedí zakrúžkovať tú správnu. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici v rámci akcie Hnev chytili 39-ročného NG a 37-ročného AM kvôli podozreniu, že sa dopustili trestného činu nedovolenej výroby a obchodovania s opojnými látkami. Pri prehliadke ich bytu polícia našla a zhabala 67,4 gramov prášku, o ktorom sa predpokladá, že ide o heroín, našli aj fľaštičku metadonu a digitálnu váhu. Podozriví boli zadržaní na 48 hodín a ďalej budú predvedení pred vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici. Vráťme sa ešte k téme Rómov. Obec Stará Pazova vypísala verejnú výzvu na financovanie a spolufinancovanie projektov občianskych združení, ktoré sa týkajú realizácie lokálneho akčného plánu na zlepšenie postavenia Rómov v našej obci. Z rozpočtu obce Stará Pazova na rok 2021 bolo na realizáciu lokálnych akčných plánov vyčlenených 500 000 dinárov, pričom 250 000 bude udelených na túto aktuálnu výzvu, a to konkrétne 100 000 na projekty v oblasti zdravotnej starostlivosti a 150 000 dinárov v oblasti zamestnávania Rómov. Právo účasti majú registrované združenia, projekty sa musia realizovať v Starej Pazove a výzva je otvorená do 19. apríla. Žiadosti treba odovzdať v podateľni obce. V Starej Pazove bola vypísaná výzva, na základe ktorej rodičia, ktorým sa v priebehu roku 2020 narodilo prvé dieťa, mohli požiadať o bezplatnú autosedačku a lokálna samospráva a Rada bezpečnosti na cestách v týchto dňoch doručujú tieto sedačky pre deti s hmotnosťou od 9 do 36 kg, a to rodičom v rámci celej staropazovskej obce. Dnes tomu tak bolo v Nových a Starých Bánovciach a vedenie obce prisľúbilo, že podobné akcie plánujú aj do budúceho obdobia. Na území Starej Pazovy fungujú dve predškolské ustanovizne Poletarac v Starej Pazove a Radosť v Nových Bánovciach. V oboch objektoch od 5. apríla začal zápis detí do škôlky na budúci školský rok. Poletarac ponúka 424 miest pre všetky vekové kategórie, teda od jaslí, škôlky až po predškolské skupiny, a v Radosti je 150 voľných miest. Aj tento rok sa zápis realizuje online formou, čo v značnej miere uľahčuje prácu rodičom, šetria čas a nemusia osobne chodiť po úradoch vyzdvihovať potrebné dokumenty. Škôlky si cez online systém sami zabezpečia výpis z matriky, potvrdenie o bydlisku a zamestnaní rodičov. Všetky potrebné informácie rodičom poskytnú v Starej Pazove na telefónnom čísle 062 565 141 alebo 062 565 477 alebo mailom na adrese eupis.poletarac@gmail.com, a v Nových Bánovciach sú informácie zverejnené na stránke puradostnovibanovci.edu.rs alebo na číslach 063 448027 alebo 022 34 0002. V 23. kole futbalovej vojvodinskej ligy skupina Juh Podunavac v Novom Sade zvíťazil nad Červenou hviezdou 3-0. Sremac v Nočajskom Salaši prehral s Budúcnosťou výsledkom 1-3. Jadran v Golubinciach prehral s Podrýním z Mačvanskej Mitrovice s výsledkom 2-3. A Radničky na svojom teréne zvíťazil nad Mladosťou z Bačského Jarku 3-2. V tabuľke je teraz Podunavac na 9. mieste, Radničky 10., Sremac 14. a Jadran 17. V piatok príjemné slnečné počasie, počas celého dňa malo by byť jasno, bez oblakov. Hodnoty na teplomery od 1 do maximálnych 13 stupňov a mierny vietor bude fúkať z juhovýchodu. A nakoniec aj meninový kalendár, sú tu dvojice mien. Dnes oslavuje Dagmar a Albert, zajtra Milena a Miléva. To už bola bodka na dnes, majte sa pekne.